1.1. alebo 1.5. Aktuálne je v parlamente predložený poslanecký návrh zákona, ktorý hovorí o tom, že akékoľvek zákony s dopadom na podnikateľské prostredie by mali mať účinnosť výhradne od 1. januára v roku. Prečo je to možno, znie to triviálne, ale prečo je to dôležitý zákon? Pozrime sa na iný zákon, ktorý sa momentálne varí. Je to tzv. Sociálny balíček, ktorý obsahuje pomerne zásadné veci, ako sú napríklad príplatky za prácu v noci, ktoré ovplyvňujú podnikateľské prostredie. A napriek tomu, že v legislatívnych pravidlách vlády je od roku 2012 pravidlo, že zákony s dopadom na podnikateľské prostredie by mali mať účinnosť od 1.1., tak táto sada pomerne dôležitých zákonov má účinnosť od 1. mája 2018. Napriek tomu, že to nie sú zákony, ktoré by museli začať platiť rýchlo, ktoré sú nejaké strategické a ktorým tikajú hodinky, tak vláda sa rozhodla, že to bude od 1.5. Asi vidíme prečo, je to sviatok práce, takže dopady na podnikateľské prostredie išli bokom, napriek tomu, že tieto zákony mohli platiť kľudne od 1. januára 2019, budú platiť od 1.5. Uvidíme, ako dopadne teda ten poslanecký návrh, ktorý by mal sprísniť toto pravidlo, aby už si zákonodarcovia nemohli vymýšľať nové a nové pravidlá počas roka. Prečo je to nepríjemné pre podnikateľov, sme vysvetľovali v nedávnej publikácii Menej novelizácií, kde hovoríme takisto o tom, koľko veľa nových zákonov je neustále generovaných a novelizovaných, ktoré sťažujú podnikateľom vôbec to, aby držali krok s tým, aby nejaké pravidlá neporušovali. Snoop Dogg.